Zdravím vás, dnes si ukážeme pre niektorých zaujímavú funkciu a to je pridávanie formulárov na vaše stránky. Jednoducho kliknete na toto tlačítko, čo je Form Wizard a máte dve možnosti. Buď si vytvoríte formulár na základe nejakej šablóny, alebo si vytvoríte úplne nový formulár. Ukážeme si obidve nastavenia. Takže vytvoríme si najprv náš formulár na základe našich vlastných požiadaviek. Stlačíme ďalej a môžeme si pridať vlastné funkcie. Dáme pridať a tu sú rôzne funkcie, či už captcha, checkbox, combo box a tak ďalej, čo si môžete zvoliť, ktoré chcete. Čiže edit box. Edit box je vlastne pole, do ktorého sa píše a label je vlastne značka, alebo respektíve to, čo zobrazuje. New label napíšem napríklad meno, čiže nejaký úplne jednoduchý formulár. Edit box 1 je meno, pridáme ďalší formulár, čo bude ďalší edit box, e-mail a môžeme pridať ďalší edit box, ktorý bude príklad telefón, pridáme checkbox, ktorý môže zahrňať mám nad 18 rokov a môžeme zvoliť potom combo box a radio button, čo sú vlastne z viacerých možností na výber, reset button, ktorý vymaže všetky naše možnosti a takisto odporúčam na niektoré vlastne formuláre pridávať captchu, ktorá je vlastne ochrana proti spam botom alebo ľuďom, ktorí len tak chcú zaplňať vaše mailové schránky. Momentálne pre tento jednoduchý príklad ukážem, potrebujete aj submit button, ktorý je vlastne tlačítkom, ktorý poznáte pod pojmom odoslať, alebo čiže takto. Dáme ďalej. Tu máte možnosť voliť, čo sa bude diať. S týmto by som na vašom mieste moc nehýbal. Tu je vlastne, kam budú tieto údaje odoslané. Tu je subject, o čom vlastne sú tieto údaje. Môžeme ich nazvať kontaktné informácie, čo sa vám vlastne zobrazí vo vašom maili. Encoding type, máme tu tri možnosti. Ak používame čisto vlastne vkladanie textu, tak dáme text plain. To je pri formulároch napríklad, ktoré vyžadujú len vaše meno a e-mail. Multipart form data je, keď do formuláru pridávate aj nejaký upload a application XWW form URL encoded zvolíme na väčšinu formulárov, lebo tam máme vlastne checkbox. Vytvoríme potom aj stránku, vlastne na ktorú sa človek dostane, keď úspešne vyplnil formulár a aj neúspešne. Ukážem vám, ako vlastne nemusíte vytvárať neúspešnú stránku, stačí vám vytvárať len úspešnú. Dáme ďalej a formulár máme vytvorený. Môžeme dvojklikom sa dostať na vlastnosti formulára a zmeniť samozrejme ešte niektoré texty, názov formulára a tak ďalej. Máme tu layout, čiže môžeme zvoliť vlastne štýl tohto formulára alebo obrázok na pozadie. Čiže dáme červený formulár. Môžeme samozrejme meniť texty jednoducho dvojklikom a upravíme si ich podľa vlastných predstav. Takisto môžeme hýbať s danými položkami a ukáže vám, ako si nastavíte vlastne dané položky, aby vám tam ľudia zbytočne nevypisovali hlúposti.
Ďalej tu máme, čiže na toto okno, keď dvojklikom kliknete, tak si tu môžete nastavovať rôzne parametre, či už počiatočnú hodnotu, veľmi, veľmi vlastne odporúčam maximálnu dĺžku reťazca, čiže napríklad meno nemôže byť dlhšie ako 20 znakov. Môžete si vlastne zadefinovať štýl, v akom to bude vyplňané, events a toto je tiež veľmi dôležitá záložka validate. Teraz meno je vlastne povedzme typu textového, čiže môžu do ňoho zadávať len text, nemôžu do ňoho zadávať čísla ani e-mailovú adresu. Zvolíme text a tu máme custom error message. Ak ho zaškrtneme, tak ak nevyplnia text na základe daných parametrov, tak sa zobrazí varovná správa, ktorá môže obsahovať napríklad zadajte text do 20 znakov správne. Môžeme vyžadovať, že musí mať nejakú dĺžku. Minimálna dĺžka mena môže byť 5, maximálna 20 znakov. Textový formát bude iba vlastne písmena, môže byť medzera, nemôžu byť čísla. Dáme OK. To isté spravíme s e-mailom. Počiatočná hodnota nejako môžeme nazvať, ako sa nám vlastne bude zobrazovať v našom maili tento text, čiže e-mail, dvojbodka. Môžeme nastaviť opäť štýl tejto bunky a opäť sa dostaneme na položku, respektíve záložku validate, kde zvolíme dáta typu e-mailovej adresy, čiže musí tam byť zavináč, musí tam byť bodka, niečo a tak ďalej. A opäť zvolíme custom error message. Error message môže, čiže tá varovná správa môže znieť zadajte platnú e-mailovú adresu. Môže obsahovať nejakú dĺžku, minimálna dĺžka môže byť 1, maximálna 20 znakov. Hop, dobre. Dáme OK. Telefón napríklad. Telefón bude obsahovať vlastne len čísla a zobrazí správu, ak nebudú zadané čísla. Zadajte vaše telefónne číslo. Musí obsahovať minimálne. Na Slovensku máme 10 charakterov, čiže 10 miestne čísla. Takže dáme minimum 10, maximum 10 čísiel, nemôže byť viac, nemôže byť menej. A zvolíme si OK. Checkbox si môžeme tiež nastaviť, môže byť zaškrtnuté, nemusí byť zaškrtnuté, to si vy zvolíte. Vidíte, teraz je zaškrtnuté, teraz nie je zaškrtnuté a zvolíte OK. Teraz náš formulár bude vyzerať na internete zhruba takto. Ak nič nezadáte, tak vám vyskočí varovná správa. Zadajte text do 20 znakov správne. Čiže musíte dať správne meno. Napríklad Michal Kopecký. Dáme OK. Takže Michal Kopecký prešlo. Potrebujeme zadať platnú e-mailovú adresu. E-mail napríklad e-mail zavináč email.com. To je platná e-mailová adresa. Zadajte vaše telefónne číslo, skúsime s menej znakmi, s viac znakmi a s presne tými istými znakmi. Čiže 0977 777 7777. Nepustí vás. Ak zadáte presne 10 čísiel, tak vás to pustí, ale keďže nemáme hosting, tak vás to nepustí. Mám nad 18 rokov. Zaškrtneme a dáme odoslať. A tieto údaje sa vám vlastne zobrazia vo vašej e-mailovej schránke. Dobre, to by bolo vytváranie formulára na základe nejakých
nie je predom nastavených šablón. Teraz si ukážeme vytvorenie formulára zo šablóny. Takže klikneme Create a New Form based on the template. Ďalej a máme tu už vytvorené formuláre. Môžeme si zvoliť nejaký rozšírený kontaktný formulár. Môžeme vyhľadávanie na Google Maps, donate na PayPal, vyhľadávanie vlastne v slovníkoch, pridanie komentára na vaše stránky a tak ďalej. Zvolíme si jednoduchý formulár, ktorý už je prednastavený. Ďalej vidíte, už tu máme tie položky, ktoré by sme si ináč mali vytvárať sami. Dáme ďalej, opäť povyplňame tieto informácie, vašu e-mailovú adresu, vlastne čo sa vám zobrazí v maili, encoding type, teraz môžeme zvoliť text plain, lebo vlastne vstup je len text a vytvoríme stránku, na ktorú sa človek dostane, pokiaľ úspešne zadal informácie a prípadne stránku, ktorú keď neúspešne vyplnil informácie. Ale keď budete používať vlastne overovanie každej tej bunky, respektíve každej tej položky, tak sa nemôže stať, že vlastne niečo zle daný človek vyplní. Dáme ďalej a náš kontaktný formulár je vytvorený. Tak, to bolo o vytváraní formulárov všetko. Dúfam, že ste tomu rozumeli. Ak vám niečo bude nejasné, kľudne ma kontaktujte, veľmi rád vám s tým pomôžem. Takže prajem veľa zdarov s týmito formulármi, je to celkom dôležitá vec pre vaše web stránky a prajem pekný zvyšok dňa a do príjemného pozerania ďalšieho návodu. Majte sa.